Jak se máte? To jsem já zase Game Pro Challenger. Jeden z mého dalšího videa. Ano, podle lidové se vracím. Takže dneska chceme zahrať tuto hru, čo sa volá OK, stop, toto vôbec nie je dobré vymazať. Toto ešte je horšie, toto je len to isté video, ktoré som mal. Vieš čo, ja na to kašľam, neviem si spraviť niečo nájsť. Dobre, už mám nápad na video, ale musím si ešte dačo kúpiť. Wow. Toto vyzerá strašne dobre. Toto si musím kúpiť, takže objednať teraz. No, super, konečne to prišlo. Ďakujem pekne, dovidenia. Wow, konečne to mám. Si musím otvoriť, dobre. Takže pozrieme. Počkať. Toto vyzerá inak na netu. Čo ma oklamali? No aspoň to vyzerá cool. K čomu toto je? Čo je toto? Wow! Čo to je? Čo to je? Asi do toho musím skočiť. Tak, idem na to. Dobre, idem na to. Ah! Au! Au, moja hlava. To bolí. Čo? Ja to som. Čo je to? Čo sa to deje? Prvýkrát. Ty si čo, prosím ťa? Reálne, ja to neviem, kto som. To vážne nevieš, kto si? Hej, som tu takto, že som zabudol, kto som. Hej, keď si proste taký Stickman, čo má SP, bez toho, či nebol si volá Stickman Pro? Stickman Pro? No, vyzerá dosť dobre. Vďaka. Zabalo, ešte sa ťa opýtam, kde to vlastne sme? Ani ja neviem. Ja som ocitol práve tu, keď som ja otvoril. A našiel som ten Daj mi pero. Hej, vrát mi to. Takže ty môžeš nachysiť, čo chcem. Dobre. Asi som ti vytvoril syna. Tak to je blbé. Vieš, čo, daj mi to. Mal lepší nápad. Takže ja už pôjdem, tak čau. Dobre. Teraz som v Lego verzii. OK. Mám strašne veľkú pištolu. A ti vlastne som? Jo, Sonicov svet. Tak, potrebujem teba niečo. Niekto ide, musím vypadnúť. Potrebuješ stealth. Prečo im mysnú? Musíme nájsť. Tak ideme. Dobre, schoval som sa. Kde to? Diva! Au! Ty vole, hlava. Dobre, teraz to kde som? Ty vole, pekný kryštál. Dobre, asi pôjdem ku nemu, nikto nie je. Dobre, idem. Ok, už som skoro tam a... Konečne som to našiel. Teraz spoj sa s mojim telom. Tak to bolo niečo.
Čože? A ty si kto, akože? OK, volám sa Samuel, ale som v podstate z iného A čo vesmíru. som s týmto, čo som mal pred sebou? No ja neviem, z ničoho nič len to tak zmizlo. Taktiež zmenila sa mi tvár? Alebo čo? Ach, to určite je tobia sused. Nesašel tobia sused. Furt je otravný. Ale ja to napravím. Všetko zmením. OK, nemyslím si, že napravíš svet, pretože nemáš toľko sily na to, aby si zmenil aj mnoho vesmír, more. Ticho, smrteľník. Ten svet napravím, uvidíš. Vieš, že by si mohol zmeniť svet, tak potrebuješ veľmi veľkú silu, kamo? Ticho už, more. Si ves otravný. Sklapneš už niekedy? Až nie som až tak otravný, ja viem, že otravujem brata, ale až tak, že som otravný, tak to som ani nevedel, kamo. Ďakujem, že si mi to povedal, ironicky to hovorím. Ach, dosť. Aby som to uľahčil obidvom, zničím najprv teba a potom nájdem ten kryštál. Bude to lepšie pre nás oboch. Ospravedlňujem sa, čo? Buď pôjde preč ten kryštál, alebo ty. Vyberám si teba. Toto vážne si je, ako keby si hovoril o Pokémon Go, kamo. Teraz zomri, smrteľník. Nie, ďakujem, odchádzam. More, ten je divný. Kam zmizol? Nechaj ma na pokoji, ty jeden. Musím vypadnúť. Čo to sakra? Co to za miesto? Je tu strašne špinavo. Čo? Som zase v inom vesmíre. Pauza. Neviem prečo, ale mám strašnú chuť na pizzu. Tie hodinky, čo ti moji vojaci dali, ťa môže premeniť na každého Samuela v tomto mnohovesmíre. Prepačte, čo? My sme štrastovia mnohovesmíru a ty si pustil najnebezpečnejšieho drčieho bojovníka do iného vesmíru. Môžeš byť istý, že si narobil veľké škody. Dobre, a čo s tým chcete zrobiť? Najprv zneškodníme teba a potom zneškodníme drčieho bojovníka. Počkaj, ale čo som zrobil ja? Ty si tiež nebezpečenstvo mnoho vesmíra, keď máš žltý blesk. O jakom žltom bleske to hovoríte? Vieš čo? Ja padám. Idem to napraviť. Čaute. Nájdite ho a eliminujte ho. Tie hodinky sa mi možno zjedú. Zoberiem ich. Dobre, musím nájsť toho bojovníka, dračieho, ale najprv musím nájsť toho Stickman Pro. Nie som to. To znie môj svet. Čo to je? Tá sila je výborná. Stickman Pro! Čau, chlapec. Prosím, volám ma Samuel a potrebujem od teba pomoc. Potrebujem nájsť jedného veľmi nebezpečného bojovníka z iného vesmíru a nemám veľmi veľa času, pretože ide pre... To frasa. Tak to je mega divné. Drako, ukončíme to raz a navždy. Tak, poď. Fajn.
Hlava. Druhé kolo. Prasa meče zbalaný. Pozrite sa. Prasa. Tak dosť, už si ma naštval. Čas plán B. Tak, to máš ukonať teraz. Asi mám zlomenú kosť. Horí. Dobre. Dám na to. Toto malo niečo. Au, moja hlava. Tak dosť. Teraz posvietite skutočný hnev ohňa. O nie. No super, červený oheň, tak to nie je dobré. Dobre, takže... Čo budeme teraz robiť, no? Budeme bojovať. OK. Tak ideme na to. Au. Tak dosť. Tak poď. OK, tak dáme. Touto vesičkou vypustím chlap. Au, to vážne povedal. Čo? Aha, už idem. Au. Čo? Nie. Samo si v pohode? Čo? Ja? Hej, trochu som sa zranil pre tej bitke, ale som v pohode, vážne. Ste zatknutí za to, že si spôsobili chaos v mnoho vesmíre. Ale myslím, to už všetko zachránili. Je to legálne? Jo. Aj tak mi za chvíľu končí služba, takže to nechám tak. No, tak sme to zvládli. Uvidíme sa na budúce. Animovaný. Jo, čau. Ty plačeš? Čože? Nie, ty plačeš. Presto sa videl, ty jeden loser. Obočne sa nezmenilo. Vlastne mám takú rovnú. A vidím, že aj... Jo, je to môj vesmír. Super. No hej, Mark to vážne spravil veľký bordel. No aspoň, že som doma. Yes. A odoslať. Super, konečne to mám. Samo, čo tak ty robíš? Tony, no som len dokončila video. Neuveríš, čo sa mi tiež stalo. Práve som našiel záhadnú pištol a proste ma dostal do nejakého, do vesmíru nejakého. Ty si išiel ko vesmíru? Hej, do iného vesmíru. Jaké je to? No, myslím, že mi neveríš. Dobre, poďme spať, nie? Takže, dobrú noc. Dobrú. Tam je pavúk. Nemôže táto noc byť ešte horšia, on som sa vrátil. Ešte bude horšia.
Počkať. Som zase v mojom vesmíre? Nie! Ten prekletý muž. A už nemám ten svoj kryštál. Ja sa raz pomstím. Ale ako začať? Potrebuješ stealth. Musíme Sonic! nájsť. Tak ideme.